Dobre, máme niečo nové? Máme niečo nové, či nemáme? Táto je až 24. Toto nič. V kostole, toto je až 8. Dobre, kedy sa to kupujú spely? Kedy sú nejaké spely? Toto sú proste poušné iba. Kedy sú spely, chat? Proste idiot, chani, aby som nemenil tú zbran tak či tak, pretože tu mám enh a henta by som nemal. Vyhráš Showtime 5 z restov? Hádam, hej. 3 HP na meta, sorry, sa ďakujem pekne, díkes. Malá cykla poslala 2 eurá. Emankovi sa páči tvoja hra a tie veľké uši. Nech ide Emanek do piče, popravde. A nech mi zežere. OK, som díkol. Joloka 7 mesiacov, ďakujem pekne. Díkes, za tvojich 7 mesiacov. Espik, ja tvojich 21 mesiacov, reskal, rezlav, čo je nejaké reskal, rezlav, jak sa dá, pre našeho saba. Ďakujem pekne, je pre mňa veľmi dôležitý, mám ho rád. Aj vás ostatných, ale... Sab je proste, rozumieš, to sa dotkneš môjho srdiečka, to je proste dotyk istoty. Teplé, to je ako proste, keď ťa pohľadka mama, vieš, keď si proste šťastný a si rád. Tak proste ja som šťastný a som rád, rozumieš, to je sub. Glario, neviem sa, sorry, sub, ďakujem. Dobre, aký máme nový armor? Máme 36 tisíc. Nový shield by som mohol kúpiť za 34 tisíc, čet. Alebo level 18, dobre, kúpiť nový štít, mám píči. Nový štít, čet. Spely máš tam, kde si kupuješ ten fro... Aha, okej, poviem to pozrieť. Turnament, čet. Turnament... Magic spely. Teleportuje random spot. To nepotrebujem. Zrovna tieto dve nepotrebujem, čiže to sú zrovna píčovinky. Emanek má 7 rokov, ja ho jebem. Nie je do píče. Potvrdil si uchodákový refund? Ne, potvrdil som ho. Potvrdil som. Dobre, dáme save, čiže? Dáme save a ideme... Dobre. Jak sem bereš Emanka 7 ročného, tak si ty retardovaný, a nie ja, že mu nadávam. No to nemá čo robiť, kokot. 7 rokov je Beti. 7 rokov má byť do piče na stromoch a na pieskovisku, a nie do... Hej, na Twitchi. Koľko mi dal? To mi dal za 200 čosi? 114 crit. 60 crit. Soráč, nesom skúšiť. Odsekol som ruku, počúvaj. To sa ľuďom nerúbilo? Nerúbilo. Čo nedáva ten power? Lebo väčšinou ma odhodia alebo niečo, vieš? Dobre, tu je ďalší. 1, 2, 3, 4, 5 súbojov a potom je Great Beast. Oh shit, čiže to bude... To bude strašný súboj. On docela prosto je smola. Ďalší, chápeš to? Normálne stanlok jak Roguna. To som pekne vytrepal, chlapci. Easy clap. Čo je tu to hore? Jaká je šanca na útok? 28%, skúsim to. 28%, alebo ešte čo? Čo skúša? Nemá žiadnu šancu. Tu nemôžem prehrať, ani keby sa deje čokoľvek. Neexistuje. Gladio, ešte raz jeden sub, ďakujem. Káj, nikde ste sabi, díkes. Zendavastus Dread. Prečo si myslela Igonka givnutého sabu? Ja neviem, ak to funguje, keď máš ten darček, že... Ešte raz znamená ten prak. Ešte raz.
Dobre, idem po ňom. Za dva? Sedem len? Dobre. Vieš, že by bolo dobré, že keby dám Frost, aby bol ďalší útek, že 100% hit, keď je v tej kocke, vieš? Nemá nárok. Ja som proste absolútny trhač. A ten Frozen je dobrý. Ten Frozen je lepší, ako ten Venom, podľa mňa. Hodne šťastí v novom roce, ať si stále tak zabavný. Hej, Treja, ďakujem za tých 15 mesiacov. Dobre, už len jeden, dva zápasy, Jet. Dva zápasy a ideme proti Great Beast. To je rovnaké, len farba je iná? Píčovina. Jak to môže byť rovnaké, len farba iná? Jak ma chce tento zabiť, on nerobí nič. A jak sa vôbec dostal tak ďaleko? To nechápem. Čo tento vlá vôbec skúšal? Nový rok, koniec januára. Dobre, My have. To hráš, jak pustí jenom quick ataky? To hádam ne. A jak to mám kurva hrať? Že s tými mám najväčšiu šancu to hitnúť. Pozri sa. To je pičus. Tak to vôbec. Prečo ako si išiel oddychnúť? Plánu, že ešte UFC zahra nekedy. Hej, chaj, ja som požičal playku kamošovi. Čo je to tu? Big one. Ty kokos. Behold! Arena Champ! The Great Beast! 318 na 560! Oh shit! On nemá ruku! Či má? Už som dal aj poison. Ježiši, tak to som mu čo napálil, prosím ťa. Pozri sa, on učeká preč. Ha! Pusti. Je mŕtvy. Chlapci, to bol beast. 37 500 goldu. Či verím kovbojovi? No jasne, nevím to úplne, že jednostranne, že Conor to ide proste rozbiť v prvom kole, alebo v 15 sekunde, alebo niečo. Kovboj je super podľa mňa. Inak dopovedal som Punishera a mal som sledňa krajičku na konci. Drž hubu, ja som ešte nevidel. Druhú sériu. To ti doufám nedošiel kontém po masece, že hráš toto? Nie, dneska nemal byť ani stream, tak som to len, ešte raz sme to hrali, mi to votol niekto a bola celkom sranda. Zomrel Frank? Jak zomrel Frank, chlapci, tak nebude týždeň stream, to vám hovorím. Prečo hrať na obťažnosť pusy? Tu sa nie nastaví obťažnosť, chat. Dobre, jak sme na tom? My sme vyhrali, hej? Čo môžeme teraz kúpiť? Koľko mám peniazy? Mám 83 tisíc. Dobre, čo chceme kúpiť? Možno nový armor nejaký? Ukáž, nový shield nemáme. Nový plate, rozdiel 20 armoru, veľa peňazí. Shouldre nové není sú. Novú helmu môžeme zobrať. Za 24 tisíc. Dobre. Magic Shop nepotrebuje... Počkaj, že by... Nie, na to, okej. Okay. Arena. Duel.
Správ duely, potom daj charizmu, magic a pred turnamentovú správ nákup. Čo spravil? To nie. Ja nemám save chat. Ty koho, aký charge mi dal? Uf. Dnes umřela i Jolanda. Bude se na důvěstění, nebudeme, já budu vás sledovat, káni, neprídu, všetci ku mně prídu okolo druhé ráno. F? Co se stalo? Jolanda, já nevím, kde je kurva Jolanda, čet. Dokud budeš streamovat, káni, tak do druhej, přibližně do podruhé, uvidíme. Dobroš, takže čet, ideme staty. Dáme magic, nech máme viac skillov? Alebo strength? Strength sa mi podľa mňa neoplatí, lebo nemám peniaze na novú sekeru plus enh. Čiže charizma mi je na nič. Def a atak? Ja by som išiel def a atak tiež. Ale možno aj nejaké dobré kúzlo by bolo dobré. Ale rozmýšľam, že keď je proti mi nejaký čávo s lukom a tak, tak by som potreboval aj agilitu, aby som k nemu dobeolo lepšie. Ale zase možno keby mať vysoký defense, tak ma nebude tráfať tým lukom vôbec. Takže dáme... Dáme defense, mám piči. Všetko do defensu dáme, že nebudú ma tráfať vôbec, absolútne. More koko tačo, ale čau, boomer eškere, rest povedet, hjp. Hej, pakse, EU. Seva, ty blbeček. Ďako, bráško. To ma nezhodil. Piče. Tento má iné, one. Minus 60 plus frost, to je smola. Blok? Čo kurva? First blood to Pepega. Larkspur Bastin. To čo má? Tento ma nemôže poraziť, chlapci, ani keby som afekl týždeň, vám hovorím. Neexistuje. To je ma zbraň. Jaký vote ban, čo sa stalo, chat? Kto chce ban? Bude SG, nechá, dneska skipujeme SGAčko, isto. Isto. Koho mám peniazy, som si nevšimol. Ježiš, zasa to zbraň. Nej! 380? Je to vôbec možné len také bomby, že dáva tá zbraň? Tento rapier je strašne silný. Ten rapier by som chcel. Aby som dával kritikali na to, potrebujem jaký stat, čet? Jak sa menuje tá hra, toto? Sword Sandals, čo si? Niekto tam má nuličku, chlapci. On to blokol, dobre? On má vysoký def tiež. Ja mám 50% šancu na hit a netrafám ho vôbec. Teraz asi vyspím. Nice. Dobre, je mŕtvy. 3, 2, 1. Stačím jeden hit a máme výhru. Pomoň. Čo sa rieši? Prečo sa hádate? Čet, čo sa udialo v našich životoch? Prečo sa tu hádate? Kámoško, Paxe, keby si zavrieš piču na hodinu, nebolo by to lepšie? Ešte niekto si zavrie piču, chlapci? Sword Sandal, Pepega.
Dobre, takže, koľko máme peniazy, ukáž mi to. Čo som spravil? Prečo som to líbol? 103 tisíc. Ja som to nesejbol a líbol som to. Či sa mi to zdalo? Mám 103 tisíc. Nie, som v novom. Mám nové veci. Čiže sejblo sa mi to, mám nové veci, chápete? Takže mi to muselo sejvnúť. Máme save. To mi chýba do levelu? Chýba mi 20 000 expu do levelu. Dobre, to je hneď. Čo skúša, je mŕtvy. Ty si zavri píšu, ne? Ej, pardon. Háblí, zdiat, ty 45 zásob, ďakujem, chláni, veľké čítate, sabi. Díkes. Tududu, turududu, turududu. Dobre, čiže toto už je endgame, čo to teraz momentálne hrám, či nie? Jaké to je dlhé? Akože mi na niekto za 500 kryt som fakt, že nerátal. Sen sa perc na šanca žiť. Ešte 12 bosov. To nebude byť také dlhé. Čiže je dlhšie, ak máš Summer Garchet. Keby sa dajú niekde odložiť peniaze, by som o nej prichádzal. Ja by som potreboval, vieš čo? 100% na hydraty. Gilbert. Ďalší boss sa volá Sagan. Tak Sagan dostane očapek. Neviem, či Sword & Sandals 2 nemá náhodou 15 mega. Tak to aj tak vypadá, bráško. Je to má jakú prílbičku, pozri sa na ňo. Ale bohužiaľ mu niečo odletelo. Čest mu odletelo hneď. Mám penáze, mám penáze. Čau starý, vedel by si mi do chatu hodiť odkaz, kde kúkáš SGA? Neviem mi to do chatu, lebo neviem, či môžem také vôbec niečo spraviť. Keďže to je... Poviem ti, ak zvolá. Je to prehraj.me. Tuším. Prehraj.me. A neviem do chatu. Neviem, prečo mám z toho zlý pocit, takéto stránky, kde sú kreknuté všetky veci. Háza do chatu. Či náhodou ma niekto nereportne, alebo tak. Takže prehraj.me. Tuším. Dobre, máme level up chat. Ideme v defense 20. Digbacks. Čiže strength sa mi neoplatí dávať, lebo nemám peniaze na novú axku plus enh. Chápete? Čo pijem, kurva, keď tu mám pivo? Načo pijem čaj, keď tu mám pivo? Idiot. Strength na 24. Ok. A pomaly by som mohli aj agi na lepší look možno. Nedám defense 20 najbližšie. Hnusný pilsner? Ej no, popravde mi to nešmakuje. Popravde mi to nešmakuje. Dobre, koľko máme peňazí? Ukáž mi to. Dobre, no, nová axka má 20 až 80 a 111 tisíc. A táto zbraň má 30 až 90 a stojí 12 tisíc. Čiže ideme kladivo. Ideme úplne kladivečko. OK, máme kladivo čet a mám 100 tisíc. Idem sa pozrieť, či to môžem upgradenúť. Jak nie, tak si retardovaní idioti. Čet. Ja vás normálne prijebem, fakt. Ja vás normálne prijebem. 202 tisíc stojí upgrade na zbraň. A ten stredný stojí... 90 tisíc. Mangubia, len charizma znižuje cenu itemov, kedy to už pochopíš, ach.
Používaj prak. Čiže mám dať rank 2, alebo jebem na rank 2. Teraz neviem, či píše dvojky akože rank 2, alebo dvojky akože nie. Hej, svoza, nikto nás aj na mesiacu rýsa, prídeme späť. Fokume, je tvojich 50 mesiacov, starec, ďakujem, díkes. Daj ešte 6 bodov do strenku, lepšiu zbraň a až potom. Tak dlho sa ale nedá šetriť, chalani. Ja by som tam dal aspoň ten poison, tento lad by som tam drbol, čet. Za tých 90 tisíc možno. Nejeb na nekupovanie upgradeu. Zlatá stredná cesta. To hovorila aj suverénov a pozri, jak to dopadlo. Daj si tretí, nám zvedí, aký nemáš peniaze. Čo? Maxtrix, máš problém? Povedz to na rovinu. Ak máš niečím problém, my ti to rýchlo vyhovoríme, ty bramboro. Čiže niekedy vám fakt nerozumiem. Svoza, tento malding streamer, rest palec, jaký malding streamer, WTF? Ja som absolútne v kľude, chillin, ťažký chill, kamoško. Comfy. Teraz som úplne, že lit. Tak to dopadá, když decka žerou ksany. Dobre, že teraz je tu ťažoba, alebo buď kúpim armor, alebo dáme tam... Počkaj, idem sa pozrieť. Day 20. No, ukáž. Ktorý mám ja? Ja nemám nič nové? Až na leveli 18, takže upgrade spravím až na leveli 18. Shinigami. OK. Armor spravíme až neskôr. Takže skúsme dať pár duelov a uvidíme. Xerxes? Koľko to je real Xerxes, čet? Dúfam, že ho trafím. Nice. Je mŕtvy. Je mŕtvy. Je mŕtvy. Ja len ten Frost za 90 tisíc. Neviem, jak rýchlo ide level spraviť. Možno s týmto by som mohol dať level a až potom by som dal strength. Asi. Kúpil by som tú najsilnejšiu axku. Uvidíme. Dám save a uvidíme. Duelik. Poma. Toto je na jednu ráno mŕtvy. Takmer. Čo sa snaží utiesť? Povedz si mi, čo sa snaží utiesť ten idiot. Tak on že aj tancuje pred nimi, že i... Dobre. Teraz. Furt musíme duelovať asi. Imperátor. Za 125 dostal. Nemáš nárok. Jeden kryt a je mŕtvy. Čiže budeš streamovať UFC? Nebudem. To náš na easy, chalani, tu není obťažnosť, to proste pustíš a hráš, vy blázni. Jedine čo viem, že v tej hre mám 31 FPS. To je všetko, čo viem o tej hre. Si hral v Zaklinačovi trojke obe DLCčka, no jasné. A ti hovorím, že DLCčka boli možno ešte lepšie ako základná hra. Tie DLCčka boli tak neskutočne dobré. Vyhral som. Oko stejne nevidí více. Labužník predeloví. Mal som to rád, bráško. Bohužiaľ ti musím dať timeout na 10 minút. Ako ex-subovi.
Jaká pohoda. More items. Idem na vecko rýchle. Ty začiatočník. Hneď som tu čet. Hneď sem dary. Čiže ešte raz ma niekto označí, idete do piče. Všetci. Svoboda ešte raz Diges. Dobre. Dobre, dáme ešte jeden duelíček. A ideme do piče. Žeby? Netrafám, prosím ťa, je mŕtvy. Čo prosím? Ty... To nemôže vyhrať. Jak si to plne armor pod týdenom? Čo to je za pičovinu? Timeout za pravdu? Mne to bolo... Mne, to nebola timeout za pravdu, to mi nevedlo, čo si... Ja ani porovnávam, ja neviem, čo si napísal. Ja som len chcel podoknúť to, že... Bol si bývalý predplatiteľ, rozumieš? Bol si imúnny voči všetkému a teraz... Proste jednoducho, jedno kliknúť a ideš. Rozumieš? To bolo ako, nenápadne ako, že mal by si ako pokračovať sa vebráčku. Trotel je tých 34 mesácov, ďakujem. Dobre, koľko máme oni? Koľko máme peniazy? 149 tisíc. 149k. Vylepšiť nemôžem nič. Že môžem len dueliť. Kedy je turnament? Level 18. OK. Ideme, akú zbraň? Je mŕtvy. Tento bol ľahký. Ja dostal permu, kdy som byl zap. Ty si bol absolútna výnimka, rozumieš? Kokot CZ. Ty si bol proste toxičak pojebaný, rozumieš? To čo urobil? 38% šanca žeť. Skúsim to. Chcem mu trafiť s týmto. Na dve rady. Keď by si to UFC streamovať mohol, tento dead channel už stejne nikto nezajíma. No. To máš možno pravdu, ale... Furt to mi nezachránuje večer, rozumieš? Keď si predstavím, že by som nemal kde večer prísť a s kým sa vyprávať a hrať a všetko, tak ti hovorím, že môj život by stratil zmysel, rozumieš?
Čo? Či ma zabil ako? To bolo čučet. To čo bolo za pičovinu? Bys večer spal, protože by si musel ráno do práce. Obávam sa, že by som ti nevyhovel, jak mi to praješ. Koko, díka mi pána Peťa, som starý, vidám späť. Obávam sa, že do práce nepôjdu. Jak nezačnem petovať alebo na automaty. Asi ti odjebal koleno? Asi mi napadil do kolena. Počkaj, jak mám ho zabiť ten blázen? Že to je jaká píčovina. Prvý by som išiel do roboty, lebo by som išiel hneď na mixer do piče. Jeden hit. Nice. Ja počkaj, prečo som skapal minul... Dobre, turnaj. Do čo dám body, čo? Turnaj. Keď dám 4 body, mám novú axku, alebo nemám? A tak. Krydie cez armor. Nejde, či? Defense. Ja by som možno napadil, či je 4 defense... Nie, na 20 defense a na 26 strength. Nedáť sa ani donate, prečo? Netuším, kamoško, netuším. A dík, že si podporil stream, starec. Byl si už tenhle rok na bežkách? Charizma. Sila mi je k ničomu. Hej, sila mi teraz nič nepridá, chláni, lebo nebudem mať novú zbraň. Takže by som potreboval ísť podľa mňa buď defense alebo atak. Alebo obidvoje. Tak, ok, spravíme to takto chat. Dobre, čo môžeme spraviť teraz? Magic Shop, koľko máme peňazí? 166 tisíc. Čiže dáme tam aspoň ten stredný enh za 90. Dáme aspoň ten. Či už šetríme na ten posledný. Šetríme. Čiže ale to je turnaj, kde budú bossovia, chápete? Ja neviem, či môžem ísť na ten turnaj. Zoberiem si pre istotu teleport, čeď? Mám penáze. Zoberiem si pre istotu teleport, keby tam ten blázen s lukom, aby som tam neho portol. More items. Čo? A v čom? Aha. 192 armoru za 110 tisíc. Môj má koľko? Môj má 128. Ok, chcem močeť. Daj aspoň 10 bodov do kapa, raz, dva, tri. Daj za 90, aj tamto nebudeš používať to kladivo. Počkaj, keď je tento armor, ja sa idem pozrieť, či náhodou tu není aj... Tu není aj nová zbraň. Ty kozo, to je čo? OK. Uf. Tu sú iné bombičky. Dobre, takže niečo chcem spraviť. Ja dám asi... Čiže ja kúpim asi armor nový. Alebo viete čo, kúpim... Dobre, čiže dáme enh do zbrane, frost alebo armor. Enh a save. Dobre, ja zbraním podľa seba, lebo vy ste PPG, vypíšete každý inač. Moja intuícia je vždy správna, čet. Dobre. Yeah.
Ešte raz. A dalo mu to bojiť. Čelkuje, ja uvek tečko. Preli mi, chláni, preli... Dobre, ja musím ísť na blízku, lebo on je retardovaný. Pozrieš, čo robí ten idiot. Ty kozli, jak som tak nemu portol bývali stredo? Nemal šancu žiadnu. Blok. Eko? O druhej prídu. O dvoch. Mám teleport, alebo čo spravím? Som odtiaľ ruku chlapcovi. Niekde som videl... Videli ste ten trailer na Azyl Lucid, alebo nevideli? Dobre, ešte 1, 2, 3, 4, 5, 6 zápasov, ty kúster ma je nadlho. To čo má za zbraň? Nech ma nekrytne hlavne. Koľko? Čo ja vyklačujem ešte kľud. To bude klač.